Dobrý večer, priatelia. Priamy prenos Kosamuj. Už som videl všeličo, ale toto som ešte nevidel. Mohli sme v Tesku kúpiť štedrovečernú večeru a čo tam nevidíme? Zabalený kokos, pripravený na pitie, tak si hovorím, že to vyskúšame. Tu je návod normálne. Píšu, že vyberte poisku jak z granáta. A vybereme. Potom píšu, že zaplatiť. OK. Prerazili sme to. Teraz že dať von. A ideme, pamätajte si, keď ste chodili v 95. na mlečnú 10. Toto majú na samoj. Výborné. Výborný je. Perfektný. Dobrý je. Fakt, daj si. Dobrý je. Má za 35 batov, čo je euro. No nie. Nemám nie. Tuto sme to rozbalili celé. Takže je to naozaj kokos. Toto sme do toho vlastne vrazili. A tam vnútri je stále takéto, Tá slanka tak vyzerá. čo sa dá ešte zjesť. Tak ideme to vyskúšať, otvoriť. Mňam. Bude to? Ne. To je oba ten nožík. Ready to eat. Je, počkaj, taste test. Odtrhovala som sa. Kokos, to také, není to akože... Skús ty. Taký mladý. No.